Ja som teda takmer na každej vláde za jej takmer jeden rok fungovania. Za takmer jeden rok fungovania som nevidel a nepočul Igora Matoviča ani jeden jediný krát zvýšiť hlas na rokovaní vlády alebo niekoho osobne uražať. Za to Richard Sulík to robí ako na bežiacom papieri pravidelne a naposledy včera. Včera si zobral dvojminútový monológ, kde na plné ústa pred celou vládou takým spôsobom kričal na predsedu vlády. Jeho slovník bol plný vulgarizmov. Ani nechcem opakovať pred vami, lebo ste dáma. A to sa nestalo mimochodom prvýkrát, keď sa rokovalo pred Vianocami o sprísnení opatrení, tak sme si vypočuli, že sme banda diletantov a všetci ministri okrem neho sú neschopní. Kričiac a stojac to povedal na vláde Richard Sulík. A opäť to počulo množstvo ľudí. To, že sme to doteraz nehovorili, tak to je podľa mňa také akože v dobrom myslené, aby sme nevyťahovali tieto veci. Ale keď on hovorí, že Igor Matovič nie je schopný, neviem, psychicky a neviem, ako zvládať funkciu predsedu vlády, tak ja počúvajúc to, čo som počúval od konkrétnych prítomných počas Radičovej vlády, ako prebiehali rokovania, kde Sulík väčšine nadával, kričal a osočoval ľudí. A teraz robí presne to isté. Pani Hanzelová robí presne to isté dokonca na vláde, kde sa to ešte aj nahráva. Tak ja si myslím, že on nezvláda tlak politicky a že on naozaj by sa mal stiahnuť a bolo by na čase, aby odišiel z vlády. Lebo ak niekto hovorí, že Marek Krajčí by mal odísť, lebo pod tlakom funkcie a tak ďalej a že teda treba zmenu, tak ja som presvedčený, že drvivá väčšina problémov v tej vláde je spôsobená osobnou prítomnosťou Richarda Sulíka. Ako mať opozíciu vo vnútri koalície, to tu nikdy nebolo. A možno, že pol roka pred voľbami, ale nie jednoducho od prvého dňa. Ja sám osobne, pani redaktorka, som Sulíkovi ukazoval fotografie rôznych, ako jeho odborníka na obranu, ktorý ma spochybňoval moje kroky od prvého dňa, lebo na to bol vyzvaný svojim predsedom, aby to robil. Každý z nás ministrov má svojho tieňového ministra v Saske, ktorý ho dorýpáva ako len vie od prvého momentu. Jednoducho takto oni fungujú. Však to už ja neviem, či ako to mám ešte viac povedať, že to je neférové, je to nekolegiálne a takýmto spôsobom by to fungovať nemalo. Keď nehovorím iba o Olano, tak ste to videli presne na prípade Nikolsonova a Cigánikova voči Veronike Remišovej. Toto je presne to, čo oni robia.